si ňuňkať a otcovať normálne, akože. Normálne, ale tak sa ksichtí. Ono vždycky je to akože... Koľko máte deti, ale koľko vás tu býva? Koľko? A čo máš, prosím ťa, Luju? Rodiny dom v Alešiniciach, či... Komiaticie. Komiaticiach, pardon. To je ono. A ten sa opýtaj, nemáte bolo čo Jankovca? Vidím tam jeden dom, čo má predajný, toto má. Naozaj nemáte bolo. Budeme na to, že keď to nájdeme, tak pozrieme. Jak pojete odtáľ to, tak hneď na začiatku. Prekvapivé. Kačky síce kvákali, ale nevydávali žiadnu... Dajte vy mailovú adresu na vás. Zvuk sa totiž nedal. Zvukové vibrácie pomocou dosiek na stenách a strope. Dobre, môžete ich dať do komory. Nemajú fotky?